Čus, lidičky. Greedy. Tam dneska jsem byl Viktor další. Povedzte mi, ktorý skin je vzácnejší, tento alebo ten druhý. Tak je to lepšie. Nie, našiel som takto na zero buildy, keď ma viac bavia buildy. The fuck? To blbosť. Napíšte mi, kto máte greedy do komentov. No, neviem podať, mne to jedno. Napadnem ho si... Pardon? Kde? A tu vydrží s ním. No tak ty peduša. Pohoď. Yes. Ne, to je hrozné. Co dále? Tam ak není hore, tak neviem. Kurník. Počkej, takto. No a to teď spravím sem. Či? To nejde, vole. What the fuck? A potom zahráme ještě rankedy. Mám gold 1, takže nič moc. Brakovku potrebujem, takže jednou, tak si zabijem. To tak. Nice. Come on. Kamu fakt mě vidí? Tento typ je to. Ten písík, jako všelijaký nobák. Hlava. White a... Dám to pickaxe, ale... Tak je, tak. Toto. Som... Nice. Kamo som skoro zdechol. Kamo si robíš srandu. Nemal som ísť pickaxom. Som mal mať 2 metky, jas. Kamo ideme, neviem, tam pojem možno. Fakt často chcem. Kamo ide. Vlastne arena. Ale neviem, asi na výčestku kašlem. Čo viem. Všetky ty peček tu chodí. Ale tam... No tak on má TG.
O ne. Tu som krvi. GG hlava. Čo tu máš? To je dobré. A máš veľa bojov, tak to je dobré. Idem tam. By mohli byť ešte nejaké vecičky. No, uvidím. Pardon, nie som úplne zdravý, ale kamo, čo chcete najviac na štedrý deň? Kamo, aby som chcel, kamo, nejaké slúchatka by vyšli. Kamo, že dostajem, potom vám oznámim. Yes. Takže budem si položiť na zem. No nie na zem, ale tak. Neviem, či ma chápete, ale si vystrelím. Čo som bezrať. Nice. Si dám po vecičku. Kamo, jak som snajpu. No aha. Neprebyť v rokovke, jak som v pytli. Ale kde som sa vám bude cházať. Toho dobu som išiel podľa mňa. To je magia. Kamo, to je NPC, what the fuck? Ha? Borec. Kamo, to je NPCčko. Tam toto nie je NPCčko. Ber. To si dělá. Ježiši Kriste, ale neznašam, nevidím asi na tie gold, idem na dneska asi diamonda. Pozor na Alkana, tak počká, skilly mám, až to čo je, načíta sa to trošku, ranked, real, no jasné, viem, mám gold jedničku. Kam Messi, jak som Messi. Lebo kebyže mám kokos. Kebyže mám. Som si kúpil Messiho. Vysok sa takto Messiho. Takže to je dobré. Kúpil by som si ho, ale nemám prachy. Niekto dá. Ja som vedel, že mám šetriť. To je hrozný skin, ukážem. As. Ich moc, kokso. Prečo? Som si minul gemy. Či V-Bucksy. Kto by sa to chcel kupovať, ja nie. Jak načíta. Dobre. Áno, to milujem, keď to je toľko nábojov. Milujem to. Tu je typeček. Má celý mízon sama. Tu je môj. Kamo, ja. Viem, že brká na blízko. Kamo. Konečne tu mám niečo stromy a robím stenu. Ale si vyskúša edita. Dobre. Magor. Dosť. Moc strelil, kebyže už hľadám. No, gold jednička. Dajem na prostred, ako vždy, lebo tá zóna. Kamo, tam nejdem. Tam ich podá trilión. Sem. Ale ja bez brokovky nenahrám. To si děláš. To si děláš. Kámo, to si děláš. Kámo, brokovnica. Ja nič nemám. No tak ja som v pytli. To si děláš. To sa mi nikdy nestalo. To je sračka.
Kokos. To nechcem, presne som vedel, že to má padať. Ja si padám sem. Je to jedno. Som že teraz ja stretnem a vykývim moje. Yes. Padám. Prečo si nekúpiť hore? Ja si vypijem. A druhý. Šáne, ty vole. Mňam. Polhápka, kamo ty pot. A vidí. Yes. Sraž prd. Daj, jestli to máme, já tam. Ano. Hotov. Skoro tento. Jdem tam. Je to jedno. Aha, tu padá Boris. Kam on zase chcípl asi more? Jaký noob. Kam to fakt chcípli iba dobré lidi, jako hej. Oh shit. Tam jde. Come on. Yes. Teď je to lepší. To si děláš. To je nějaký náčák, GG. To jsem. Tak to jsem. Já neznášam. Ty vole, odkiaľ. Šmejdek se tam dostal. Kok. Já to rozštípem to. Kamo, gold. Gold. Kamo, ak bude po mne strieľať. Ty, to je srak. To si děláš prd. Mám rychlo. Tak to jsem bez. Ještě pojď. Nice. Kamo. Poznám ty tričky, to bude na střeche moje. Tam je. O ne. Kamo, tu česku chce, kde to je? To si děláš. Kamo, ty po... Bych mě to šlohne. Vybližuje se to. A tuto je to prezakný. To asi... yes. Záchrana. Si počkám jako tu. Jak borec. Vypněm. Tak to vypněm mohu. A vždy jak se nebojím, kam ještě zase mám dvě dneska. To zase. Hlavu dostane. No tak to otíží. Kaza. Dead. Tak to jsem. Nice.
Možno šlo zahrať. Nič. Komu tam je borec? Komu tu? Komu je borec? Tak to jsem vpad. No tak to jsem. Tak to jsem. Tak to si děláš prd. To se nikdy nestalo. What the fuck, je to výhra, what the fuck. Kámo, ty góly má tak... Pojď, aspoň ty vole, tak to nič, kámo, 15%, to sa. Dělat jsem už nemá. Loser. More, jak jsem ho možná na zem. To je jaký loser, nechápem, jak může být god more. To je hrát more. What the fuck. Ale děti nic moc. Może to každý, ne? Wow, Fulek si. Oni nevěděli to, takže... Ukážeme lobby. A mohou jako fakt. Počkejte lidi. Dobre, tak to možno kudne hodinu. Mať videjko. Chcem dať aspoň Diamond. Kam nechaj ma. Dobre nás. Petardy poď. Catch some bad, walk down, face them with that heat. The devil under your feet, you're on your way to see him. Right foot creep, walking with that heat. Look around, stay low, make sure they don't see. Tam mám typek dobrý. Ja mám dobrý jadro. Poď som counter, že mohli. Hej, aha. Takže už hráme tak bum. A bum. Bum. 609 kokos by som vypiekol. Tak som dať aspoň, neviem, tak God 2, alebo Diamond. Počkaj, nevidel som telefon. 38% nás. Keď bude mať 5%, tak vypínam, hej? Borci, takže... No tak tam nejdem. Kamo je tam Gana, je jasné. Takže máme vypnúť niekoho. Krvi. Ja! To sa do... To si robíš srandu. To debo, what the fuck? Šílen sprostý. Big shield, nice boy. Nice, big shield. Třeba už najdem mini shield. Či miničko. Až som na miničko. Ok, tu... Nie. Ale práve miničko šíži. Ani neviem. Borec. Tak to si děláš. Tak to on sa iba odrazil s námi. No tak on je petardy. On dáva petardy, tento pekto odehrá. Borec. Keby šlo hrať možno proti nemu. Ty vo... Ja som vôbec nevšimla, to nejde dneska, mi to nejde. Včera som dal 3 viktory. Možno 4. Kámo, ja to neznášam. Tak ale všetko, ako vole. Podoberám na boje. Ak ti nepadne, no máš šťastie. Miničko.
Wow, miničko mi padlo. Normálne. Super. No, to dreba, wow. Ja s týmto neviem dobre hrať. Ja to týmto rokem. Cena. Vytáč. 6 HP, dobre. No, 39 HPčok moje. Chcem borec. Borec. Ježiši, ma možno vypne, to si děláš. Kamo, ja idem prečal. Nice. Hore. Nice. Nice. Viem, či pomocnú ganu. Oh shit. Tam utakal tento typ je povednátý. No tak to jsem. Kamo, jsem to dost. To je šprt. Kamo, to je noskin. Kamo, já jsem takový jak ho. To si dělá šprt. Ježiši Kriste. No, tak to jsem se dost. 16 zapečací. Kokos. To je srajda. Čerti! Neznášam rankery, to je taká srajda. Tam noskin debilný. Různý noskin, ty vole. Zdechni aspoň. Ne. Včera bylo lepší to hrát ty rankedy, dneska mi to nejde. Tak, komu začneme bé? Nenášam noskiny, to jsou nubáci prostě. Kam on jen děti ne? What the fuck? Ale já vezmu petardy, jo, musím. Dneska jsem diamond nedám. Vůbec vydrží baterka, vydrží nějaké 2 hodinky, ještě hoďku 2 vydrží, takže no, můžeme to dotočit. Tak, no to tam spustím. A čo chceš? Tak, a jdeme do toho hry. Tak ale kamo. Toto je každá má toto. A toto ani nepoznám, že raz, dva, tři, dead, tedy, že hráme tam byl dead. By byl dead, teraz bu. No to je celkom dobré, tato gana. Já zamím skakat a potom dostanem preč. Jako ganu by se mohlo najít, no už vidím, tak to nevím, či je gana. To není gana. Kamo, a to si... Jsem štrandu, ne? Štrandu, kamo. Raz, 2, 3, 4. Yes.
Come on. Korunka. Come po korunku. Chore. Borec. Poď, hore, poď, on poď. Ide korunka. Jaj. Idem preč. Medkit. Jest, ďalšia kanál. Ja, brokolici. Kamo, vyhrám. Ja mám brokolicu. Kamo, toto som dobre dal. Tak ani nie. To sa... Ešte. Yes. Som to vyžral. Za kruláker mám nízko to s tým. Neznačím taký kruláker, aby som ho to stiel. Kamo, prečo? Musí mať vždycky proti sebe nejakých... To si robíš srandu, ako holo. Miničko aspoň. A nechám ma borec. Ten si ma zdrtil, na nič nemám. Táto gana je hrozná. Kámo, tam triafam, ale ho to nejde. Kámo, tá gana je hrozná. Týto ganu vám fakt nedopríčame na... Mám sa šťastný, že mám takto je tu stále. To je čučmák. A brokolka je na blízko, takže som vrý. Idem dostať sekundu. To takto sa. Kámo, mucha, chod preč. Yes! Ešte si modrý, Hilko. Yes, kámo, možno som. Poď. Yes, ďalšie. Zachrana. Kámo. Konečne takáto hrozná gana je preč. Kde je ten nubák? Má vystrelať. Nuba. Česká. Veci. Je tam. Tak. To lepšie než či toto. A to. Teraz nebylo prečo. Hore, nice. Ďalšie. Medkit, to si robíš na srandu, nice. A začína dariť. Ňam. Tak poď. Nejakú legendary gun. No tak to neviem, či ho môže legendary. A typek ide na jendiku. Ja s tam hodne skočím. Kam odešil? A ty oborec. Ježiši Kriste, Pána Maria. Kurník. Kámo, tak tes. Kámo, to čo je teraz? To čo je za laker teraz z tej hry? What the f... To mi nestalo nikdy. Kámo, však to není. To není ono. To není ono. Ježiši Kriste. O tom neviem.
A tak černý. Tak dva koupím. Yes. Mňam. A mám tam stopadne miničko, tak ma picne. Dobre, ak mi stopadne miničko, to vypínam. Yes. Tam kde je? 30. Nice, mám málo. Tam idem, si to neviem troška poučiť. Alebo si idem tam. A za mňa idem. Alebo tam idem dopredu. To ma nepríjemné. Teraz jedno. Ja chcem hlavne nejakú brokovnicu chcem. Tam ak nezískam brokovnicu, tak ja prehrám. Z brokovnice oper. Nie, bože. Come on, co by som rád byl super vec. Nie, to by sa dalo. Nechcem. Miničko, to si robíš stranu. Come on, nemám brokovnicu. Ono je po mne, ja nemám brokovnicu. A bez brokovnice neodohrám. Come on, Boris. Tam preč, hej, čau. Big shot. Tam. Brokovnica. Áno. Aj keď nemám nabojov. No tak to som. To je Boris niekde. Aha. Chcem sa tam. Ja vám pôjdu. Sadne. Ako žiadne prečo. To si děláš. No tak já jsem v pytli. To by si musel takto krásně postavit. Já to neznášam, God, fuj. Ježiši Kristi. Ako? Dvotač. Kámo, to nejde hrať. Ja presne neviem hrať toto. Ja musím. Tak troštípem tú myšku. Nice. Fuj. Kámo, no neviem či... No tak... A zero building, no tak. Alebo jem... Neviem. Poviem duo. A poviem zero duo. Alebo squad. Mám počkať, by som si kúpil aký skinu. Ty vole. Kam krásny baťužek, vole. Si zmeniť baťuž. No dobrý.
Podá sa. Ale to sú také vzácne, tento je určite vzácny Star Wars. Ja neviem, či je to vzácne, ale myslím si, že hej. No, tak neviem, čo som si teraz dal na seba. Dám mať nejaký dobrý skvet. Dobrý skin. Tam demo. Kino. Kam jeden typek, ktorý ako na čom to hrá, what the fuck? No spadnu do vody. A to jde vlastne. Ja si idem padnu sem. Že by išli podľa mňa. Má byť ticho. Nie, to je moja gana, to je moje. Toto je moje, to ti nedám. To ty. Tak ty si hrozný teammate. Máš šťastný. Oh god, Lucky Pickle is dead. I mean knocked. How did you die? Naval. Did you get fall damage? Oh lord, hold on, I'm coming. To už ja som prvý. I'm on my way. On prečal. GG, ja som oslobodený, ja toho nejdem možno sorry ako. Ako sorry, ale ja tam nejdem. Hi. Kam by ste fakt ten no. Sorry. Wow. Oh, sure. Love back to you. Kam možno chcípne. Do pokoj. A Česka. No, tak tam skočím, ne? Ja Oh zvol. wait, I have a medkit for you. Hold on. Yes! Dáš mi medky, more? You're welcome again. Daj, ja chcem. Ty si taký, hej. Ja chcem toto miničko. Kamo, pozor! Oh, there's a gun for you. Bacha. I hate this gun. Oh, shit. Jak to nemáme inak. Kamo, pomoc! Help! Mori. Pomoc! Plus, ja ťa zapijem, typka, poď sem. Díkus! Somebody come here. Hej! Prečo zrieš? Jak som metky dával? Dávaj, ty si hrozný. Pomoc, ako ty si hrozný. No ty, kamo, ja mám menej. Don't stay too close to me because they know I'm a bush. Díky. Pozor! Počkej, ja ho vypnem. Čo ho vypnem? Miničko, veľké. Why? Who did this? Shit. Shit. Oh, motherfucker! Not words, but like that was a kind of knock. Great job to them. Oh no, no grenades. Nevadí, peček. Čo to je?
čo ty vole, jak sa mu dá petardy. A on nie. Behind you, Adam. No tak to sa. What the f... I got your card. Kámo, nejde toto vlámať, tak... Yes, revive me, be careful. No, it's right there. It's right here. No tak to sme spýtli. Play with team, ale ja idem asi s nimi, nie sú celkom zlí. A keď možno nie, no. Je nový tým, tam že budú v pohode. To už. Koľko mám percent, poviem, či budem mať ešte na to ešte 33 vás. Komu ja sa budem volať asi Janka, ale ja sa premenujem na Anka na to lepšie meno. Komu potom mi dajte do komentov vedieť, ak mi niekto vôbec dá vedieť. A mi presne potom dajte vedieť, či sa dá o Fortnite tak premenovať. Či sa dá, ja neviem, či sa to dá, alebo nie. Ak tak ak mi to napíšete, tak fakt dík. Ja vám srdiečka na koment. Čo by som si dal. Ale kámo, dobre, že som ho vypol toho typka. Tam som mi si rýčka. A čo sa bojíš, nebolo späť tak vymoril? Prečo je greedy? No tak to sme GG. Come on, GG, oni to hrajú kde? Na planete to robia, what the f... Ja neviem, čo to, prečo to hrajú na planete, ako všetci ani. Kamo ja tam nejdem. Ja ak právny barec idem sem. Abo, hej, idem tam je teda. Na 400 metrov hore dole, tak to. Tak 400 metrov, a neviem, či tam chcem padať. Ani dinde čo. To čestno. Si robíš srandu, ako mi všetci, ja neviem. Si robíš srandu. Kam ak borec, som tu išiel mať. Ešte pán trošku ďalej. Ešte zavojím ešte, no, potom tam poviem peš. Poď, áno, nice, tam. Som tu. Dana, na pôde. Ukoniem. Je to? Tam koniem. Tam by som mal byť safe medzi tými typkami. A to je sa ďaleko. Je ten typek, jak sa vám dostal. Kamo, vám že tam je čestka. V tom. Yes. Poď, minička nejaké. Tak Big Shield sa. Naraz, už som to tiež nice. What the hell? No, GG. Fatí sa mu tam, fatí. Ha, jedný. Tu, sám. Nikogo nám by tam mohla byť. Možno nie, alebo takáto blbosť. No, boje. Zober to, nice. A teraz idem pomáhať, dávne. Nikdy nevyhádzam náboje, na čo ja náboje potrebujem. Nice.
Čakajte na mňa, more. Je to zlý. S tým je tam nemám rád. Však mám level 26, nice, zase. Kámo, to si robíš srandu, s tebou minička. Kámo, čakajte, prosím, ja už idem. Kámo, pod na ziplineu. Tak nič. A kde chceš ísť, ma tu zabije zóna, tak som v pytli. Kámo, ja si zvám vôbec skýne. Niekto behol? A kde sa ísť ten typek, ja neviem. Kámo, tam je strety, vole. Jako mi to zdráte, more, hej? Počkej, zaraz aj stápne. Chcem, čuúúú, sa by som tak... Keby si protíraš, tak je po tebe. Moje naboje. PA! Ty! Fuj. To vypol. Ja čekám na toho typka, mám dobrý. Right foot creep, walking with that heat. Look around, stay low, make sure they don't see. Catch some bad, walk down, face them with that heat. Tak zlako. A ty sa kiliam, kamo na mňa. Ja sa môžem hambiť. Tam aspoň 12. Môj najväčší rekord v kiloch bol 25. Tak. Mohlo by sa nejak. M9 minus 8. Podtržičko 13. No super. Kamo ten typek, čo robí, tak to neviem čakať. On tam ulti. Tam už bude taký hnusný. Kamo, ja nič nemám, iba dve zbrojane. A tu chodíme niekde úplne. Už som kamičerom tak už mám, neviem, či to je demerko v tejto hre, ale už mám demerko dávno, legendárne možno. Poskúšajte. A najhoršie metódy predtým boli lepší. Keď sme prehrali, ale tí sa mi stali lepší. Ako fakt, a hore to, ja tam nevím. Kamo, čo robíš, že tam chcem vyskočiť, aby si ma ničila. To je borec, ten typek. Ako prečo nezničíte schody, aby si to tam nemal dostať, logika? To je fakt loser. Fúj, som ťa zničil pikexom, ale si robíš srandu. Ako to budem musel zničiť. Ja to nejdem ničiť. Kvôli Ilovi túto napravo, tak... Nechápem. Robíš srandu zo mňa, nie. Ja som úplne posledný, mi to jedno. Mne to jedno. Také teraz ani moc nie. Kurník. Kam padám. Sigmy normálne. Mám v týme neznašaných. Kamo, ja čo mám robiť proti celému týmu? Kamo, ja neviem. Ja to mám Sigmy. Kamo, neviem prečo, ale to typne sú tu hrozný. Kamo, kebyže to máš všetci, tak to som aký šťastný. Ja ťa vyžerem. Ja som ganul, vám to je úplne... Keď vy máte gany, máš. To je môj kill.
Veľká. Normálne, že čakať výborci. Takto si robíš srandu. No takto borec, to je borec, ten typek je borec. Na tom sa cítila ja. GG. Nice. Vezmem nejaké náboje. Aha, typeček. 27. Ja dám. Bum. No, taký dám. No, ty. Ešte si dajú petardy si mali. Ja sorry, ale ako. Ale nenájdem potom asi nič. A to vypiem. Ňam. Pozor. Stal petardy, typek. No za ten buildy, to sa buildy sú lepšie. Zarobili sú na... No! A kamo, toto sú takí hrozné, tie skôry, nedoporučené skôry z randoma, kama. Oni sú šitní randomasi. Na nich sú. Dám tomu šancu, lebo tam je dobrá mapa. Škoda, tam som. Má extrémne výkonný počítač. Takže dávať tam, no, to je pekný, ale to má každý. Toto je dobrý. Toto taký, to má každý skoro. Ale toto, neviem to, určite to má ako Alkan. Alkan, Jerry, určite títo majú, ale je to ako vzácnosť. Kamo, čau, typeček. To nič nerobí, ako to budeš srandu. A varvanica. Bum. Ja ti dám na skval, máme petarky. 1, 2, 3, 4, 5. Ty si zapešený? Hej, by som ťa vypol. No tak to ešte na tebe bola bum. Aha, si ťa podkopem. No dobrý nápad, bum. Čo robí takto borec, ale dobrý. Haha. To by som odrovil presne. Jasné, sred. Kámo, taká maňom, jem sem. On tam ide dopadnúť. Ja tam idem. A nie. 2 rybu. Takže v pohode, no, aký veľký špatný, idem celkom ďalej. Prečo? No jasno, prečo nie? Prečo si to nezobrať? Menej nábojov, lepšie granát. Už v karokárovi normálne vyplatí, tak tam preč. Ukáž. To je lepšia. Neviem, či to je demerko teraz presne, ale to je strašne dobré to demo. Yes. Tak toto je jednoznačne lepšie než toto. Viem, že tu ľudí má taký malý. Ale ja proste chcem vyhrať túto hru. Ne, neznášam to. Kamo tu dogany nepotrebujem. Ale vôbec nie je zbytočné. Kamo má machine gun, to nerob. Nerob, že máš machine gun.
Tak, ty sa máš. Yes. Tak teraz aj ja trošku mám. Aj keď niekedy možno zabijú. Yes. To borca vyjel tam niekde. Ja letím preč. Pekne som musela odrazil. Tak. Tak. Nie tak. Nice. To sa musím naučiť. Takto si tu budem dávať petardy možno. Au, teraz skočím. Tak čo ti dáva? Som tam. A môžem jedno, si robíš srandu. No, lepšie ako nič. Kúkade sa na tie goldy, hej, to mám taká mňamina, hej. Na čo sú mi goldy? Hej. Postavím takú normálnu vežičku, more. Bum. Bum. Dojde. Tam je oborec ten typek. To môžem preč. Ten typek je sa mi to nechyniť. Nejaký až moc prosím. Na veľta. Už. Ne. Ne, toto nezná. Come on, a keď? By šlo zahrať celkom dobre. On si tu pôjde. Ja takto skočím. Oh! Yes! Ja som ale yes! Ale yes! Neviem na čo mi to je, ale yes, kámo. Som borec, som alebo typka. Kámo, typek sa sebe chce vyspotať, však. Kristím to. A kačkom. No keď není kačka, si vyším, čo to je. Asautka. No tak ako dobre. To čo? Špumpa. A to viem aj. Som si aj typol. Typeček. Komu je na nule. No dobrý nemám, ale ako chápu. Ja ježiši, to čo je? Yes. To som hľadal. Nový mám na mape, ale je to dobré. Yes, to je dobré. To si robíš sra. Tak to je dobré, ja to milujem. Ja to milujem, keď mi padú dobré veci, more, yes. Ja neviem, či to chcem. Ja to potrebujem, ale... No tak ok, ja vyhodím toto. Keď moc nechcem to vyházovať, ale... Moja vina, keď štípnem. Ako teraz. Tam korunkár, nevíš, však? Ja som bola. Je tam korunkár, je to jedna vec. Je tam korunkár. Tak to som do... Pardon. Ne. To bolo dobré toto. Oh, ne. Ne! Piu! To som nemal vyhazovať, ja som sprostý. Som nemal vyhazovať. A teraz čo? Nemám shieldy. Ne, teraz som skončil. 22. A to bez shielda neuhrám. Kámo, typka som úplne v pohode vyhyloval, ja som sprostý. Nemá sa potom. To brať. Kámo, to som do... Jak rýchlo sa to pomerie. Ja neviem, ale rýchlo. Yes. Kokso, ten typek je depresívny. Piu! Neviem, ak sa dostal tak rýchlo. Yes. Dobre, sa nemám taký down. Môže si, keď som hral tak pohodlú, vyberať toto. Si povedať, že to bude dobrá hra. Ale ne. Poď, hyluj.
Chalap ty vyhýlu iba do polky, tak som v pytli. Mal dávať celé.